Že máš odejsť Táňa, keď sa zjebeme, sa tu moc Dolce zjebeš. Gabbana, rozumíš ma na opekačke, rýchle Dolce Gabbana. Dočkaj, to ozaj ne. neodma ešte. Jano, že si meký? Dočkaj, pravi. Že furt rozepínaš opasek, že si meký? Žiadny opasek nemá. Nemám tu teraz veľkého kára za sebou, neviem taký humelých, ja si vymínam, víš. Mám tu malého dneska. Ináč pohár umelý ti aj ja. Malého kára myslíš ako Milana? No, počkej, kokos. No, Daj si marúle. do foci. Ja som to vedel. No, už to máš za sebou. Na to sme zvyknutí. Si to pil. Milan dneska S koľko? foťakom sem. 3 jebol dole. Sem. Ja sa ujebem. Joj, ten ako. No, 3 tuším, ne? Táňa, bol. 3 vyjebal. Minimálne 3, hej. Táňa, vážiš tam s Pokaj to foťakom. vo Hej Igor, koľko Tam, vyjebal kde Milan? stojíš. 3 tuším, vylal. Tak poď sa s foťakom. Milan, ty Ja- Dobre sa ukážem sundal. dobre Tak sundal. 3-2 litre vína to Janu, zakúpi, Janu, to hej vyjebal tam on. nie, hej tam nie, hýbaj na sa. Ja som takého ešte nevidel v živote. Poď. Ani ja. Prísam Bohu. Ani ja som ho nevedel ešte hen tak. Počkaj, odpustím. Tak ja vím, tak vyprával, ne? Odpustím. Však ja Ja viem. fot, kokos. A nevidel som ho ešte hen tak. Nie, ja som ho ešte nevidel na